Alebo je druhá situácia. Otočená oproti tej tvojej, Vlado. Žena ukazuje fotografiu manželovi. Vidíš toho malého človeka? Áno. Pôjdeš pre neho do škôlky. Dobre, OK. Nevadí? Ideme ďalej. To je, myslím, bežná situácia. Je, úplne. Mali sme poslucháča, ktorý hovoril, že vyrazil z domu, zaparkoval, tešil sa, že pred prácou našiel parádne parkovanie a keď zaparkoval, vypol motor, zozadu sa ozval tichý hlások. Dnes nebude škola?